Obrábanie pôdy je investíciou do budúcich výnosov. Vyvažujeme agronomické pozitívne účinky na budúci výnos s možnými negatívami vyplývajúcimi z obrábania pôdy. Keď je potrebné zlepšiť podmienky pre rast nasledujúcej plodiny, kvalita obrábania pôdy je preto kľúčová. Kľúčovým ukazovateľom výkonnosti radličkového kultivátora je jeho schopnosť vždy udržať nastavenú hĺbku. Zvyčajne sa odchýlky od nastavenej pracovnej hĺbky objavujú práve tam, kde je výkon najviac potrebný, napríklad v náročnejších častiach pola a pri lokálnych zhutneniach. Bez kompromisov robí Kultus HD obrábanie pôdy skutočne hodnotným. Pozrime sa bližšie na to, čo robí Kultus HD výnimočným medzi ostatnými. Srdcom radličkového kultivátora sú jeho radličky. S uvoľňovacou silou až 680 kg majú robustné radličky Kultus HD schopnosť vyvinúť vysoký tlak na pôdu a udržať nastavenú hĺbku v celom spektre typov a podmienok pôdy.